Nadácia Pontis je jednou z najväčších grantových a operačných nadácií na Slovensku. Podporuje firemnú filantropiu a presadzuje zodpovedné podnikanie. Ako sa dá meniť Slovensko k lepšiemu, nám prezradí aj výkonný riaditeľ Michal Kiša. Nadácia Pontis teda vznikla pred 24 rokmi a ona mala asi trochu iný účel, než má teraz. Vieš nám povedať teda, aká bola jej história, ako sa vyvíjala? Prvou zakladateľkou, ktorá vlastne doteraz aj figuruje na našej nadačnej listine, je Wendy Luers. To je vlastne manželka bývalého veľvyslanca Spojených štátov v Československu. Oni, vlastne títo ľudia mali naozaj vtedy už predstavu a veľmi správnu predstavu, že ak chceme budovať dobrú spoločnosť, demokratickú spoločnosť, kde platia zásady právneho štátu, kde je menej korupcie, kde je dobré vzdelávanie. A nie je potrebné podporovať len verejnú správu alebo firemný sektor, ale aj podporovať občiansku spoločnosť, ktorá funguje ako taký tretí pilier spoločnosti, bez ktorého by vlastne tá stolička sa niekde vykyvovala na nejakú stranu. Takže toto bol taký primárny účel, posilňovať tú občiansku spoločnosť. My sme sa pôvodne aj volali nadácia pre podporu občianskej spoločnosti. Až potom neskôr sme sa premenovali na nadáciu Pontis, čo vlastne z latinčiny znamená most. To je taká slovná hračka. Našim cieľom aj úlohou je pri riešení vlastne problémov, ktoré táto spoločnosť má, prepájať firemný sektor, neziskový sektor a verejnú správu, aby sme spoločne sa na tieto problémy pozerali. Ako teda vyzerá tá ponuka vašich služieb alebo tie vaše aktivity, ktoré robíte teraz? Vy ste veľmi správne prečítali to, čo sme mali doteraz vlastne aj na našej web stránke, aj v našej vízii, že podporujeme, robíme grantovanie, podporujeme firemnú filantropiu. A počas tohto koronového roku sme si prešli aj takou ako keby trošku redesignom vízie našej aj stratégie na to ďalšie 3 až 5 ročné obdobie a trošku sme si aj redefinovali tie témy. Tá filantropia tam zostala, ale už aj s presahom na takú individuálnu filantropiu, čiže nielen pomáhať firmám prerozdeľovať napríklad asignáciu dane z príjmu právnických osôb na projekty, ktoré dávajú zmysel, ale pomáhame aj veľkým filantropom alebo ľuďom, ktorí majú dostatočné množstvo peňazí a rozhodli sa ich už investovať do nejakých dobročinných vecí, do nejakých rozvojových projektov, tak pomáhame im s tým, čiže filantropia tam zostala a zostalo tam aj zodpovedné podnikanie alebo tie také podpora udržateľnosti, hlavne spolupráci s firmami, lebo chceme, aby naozaj podniky fungovali tak, že sa dobre správajú k zamestnancom, k životnému prostrediu, ku komunite, pomáhajú tam, kde je treba, ale naozaj ako keby pomáhajú aj strategicky, nielen, tak my to voláme, že kompenzačne, nielen, že nakupujú tie pomôcky do škôl, ale pomáhajú, aby to vzdelávanie trošku inak vnímalo v spoločnosti. A treťou takou veľkou témou, ktorú rozvíjame, sú sociálne inovácie, čiže snažíme sa, aby tie aktivity a projekty, prípadne nové firmy vznikali s účelom riešenia nejakých sociálnych alebo environmentálnych problémov. Aby to riešenie už bolo na začiatku, aby tá udržateľnosť nebola len niečo ako keby pridané k tej firme a tam máme dva také väčšie naše projekty, ktorým sa venujeme deťom na druhom stupni základných škôl a taký náš najväčší projekt v tejto téme je podpora iniciatív, ktoré sa venujú vzdelávaniu a pomáhame im takým startupovým spôsobom, aký možno aj vy fungujete alebo vy podporujete tiež niektoré firmy cez bootcamp, akcelerátor ich dostať na vyššiu úroveň, aby sa mohli šíriť na čo najviac škôl a ten produkt ich ktorý v tomto prípade je lepšie vzdelávanie. V nejakej konkrétnej časti bol škálovateľný a bol životaschopný a naozaj pomohol to vzdelávanie zmeniť z dola, lebo z hora to ide veľmi ťažko. Rozumiem. A vy ste spomenul, že filantropia je investícia. Prečo? Doteraz to možno tak nebolo, lebo ľudia naozaj videli, že chceme pomôcť tomu detskému domovu, chceme tuto nakúpiť niečo do nemocníc a stále sa to často aj tak deje, lebo tento štát veľmi zlyháva v týchto infraštruktúrnych projektoch. Naozaj, že keď si len porovnáme Českú republiku, tak keď už sa bavíme napríklad o tých nemocniciach, tak tie sú o mnoho horšie vybavené. Univerzity a školy majú o mnoho horšie podmienky u nás ako niekde v zahraničí. Čiže často firmy kompenzujú aj tento nedostatok. Ale my to naozaj chceme zvrátiť a chceme povedať, že áno,
ak máte filantropiu, malo by to byť niečo také, do čoho dáte zdroje, ale tým výstupom tej investície nebude váš zisk, ale bude ten spoločenský alebo sociálny dopad. Čiže my sa vlastne tie sociálne inovácie alebo sociálne alebo takéto aktivity snažíme budovať na tom, aby aj filantropi chápali, že tým ich benefit, možno, že sa im dokonca vrátia tie financie bez zisku, ale ten zisk bude ten prínos pre spoločnosť, ktorý oni dosiahnu týmito aktivitami. Z pohľadu nadácie Pontis, čo považujete za jej najväčší úspech? Nedá sa to úplne tak povedať, lebo ak tak trošku neskromne poviem, že nám sa viac menej darí v tých oblastiach, ktoré si vyberieme. Snažíme sa robiť to najlepšie, ako vieme. A naozaj, či už to je grantovanie, my poskytujeme cez 1000 grantov ročne rôznym organizáciám. Či už to je firemné dobrovoľníctvo, zodpovedné podnikanie, ktoré sme sem my priniesli a naozaj sa už stalo niečím, čím už ani tie firmy to nerobia s nami, čo sme veľmi radi, lebo my nechceme byť do nekonečna nejakým prostredníkom medzi týmito vecami. Darí sa nám aj v tom vzdelávaní oslovovať učiteľov a učiteľky na základných stredných školách, aby využívali inovatívne metódy. Že nemáme taký možno najväčší úspech, ale boli sme súčasťou aj väčších spoločenských zmien v minulosti. Možno si niektorí z divákov pamätajú ešte rok volieb. Ja keď som nastúpil do Pontisu, ešte som mal takú väžu hudobnú a mal som tam nálepku rok volieb na nej nalepenú. Až vlastne, keď som nastúpil, som zistil, že to aj Pontis bol súčasťou tejto kampane v 98. Takže sú to aj takéto veci, ale naozaj snažíme sa prinášať tie témy, ktoré rezonujú vo svete, aby slovenskí občania, firmy alebo filantropy mali možnosť sa do nich zapojiť a pracovať s nimi a posunúť túto krajinu vpred. Za tých 24 rokov teda máte pocit, že sa Slovensko zmenilo k lepšiemu? Tak verím, že všetci majú pocit, že sa Slovensko zmenilo k lepšiemu, aj keď samozrejme dalo by sa to o mnoho viac a vidíme príklady krajín, ktoré boli na tom veľmi podobne, možno že aj horšie po konci tohto socialistického zriadenia a posunuli sa o mnoho viac a o mnoho lepšie. Ale na to treba proste aj to, aby politici, ktorí sú aktuálne v tom danom čase vo vláde, mali tú víziu, že kam tú krajinu chcú posunúť, že či tu chceme mať tóny a tóny betónu na diaľniciach, alebo či chceme mať vzdelanú mládež a mladých ľudí, čo hneď tak nevidno, ako samozrejme jednoduchšie pre politickú kampaň strihať pásky na diaľnici, ako povedať, že zainvestujeme do vzdelávania a uvidíte to o 20 rokov. To je ťažko predateľné, tomu rozumiem, ale my z tých našich predstaviteľov volíme preto, aby oni robili tieto rozhodnutia za nás. Tak určite sme sa posunuli, sami to vidíme, sme v krajších priestoroch, máme vyššie platy, človek si naozaj môže viacej dovoliť nakúpiť. Myslím si, že ľudia vedú aj taký bezpečnejší život, určite aj šťastnejší, kriminalita klesla, vzdelávanie sa určite posunulo a tak ďalej, ale ako ten posun mohol byť o mnoho väčší, keby sme mali trošku viacej možno odvahy robiť iné veci, ako sa robia bežne. Ako pandémia ovplyvnila vaše aktivity? Ako asi všetci, sme museli presunúť vlastne takmer všetko do online. My sme už mali vlastne s kolegami systém aj predtým home office, čiže boli na to zvyknutí a mohli dvakrát do týždňa vlastne pracovať z domu. Teraz sa to vlastne preklopilo do takého akoby neobmedzeného home office, že môžeme pracovať celý čas domu. Porady sa presunuli do Teamsov. A všetky naše aktivity, ktoré robíme s partnermi, robili sme online. Keď sa dalo, už začali sme teraz vlastne aj nejaké offline stretnutia robiť. Ako má to taký pozitívny efekt, že každý sa vlastne môže pripojiť, aj keď treba z niečo iné robiť, tak len počúva. Ale má to aj ten negatívny, že tí ľudia sa vlastne nestretávajú, nie je tam ten sociálny kontakt a ten networking je veľmi obmedzený. Čo si budeme hovoriť na tom, tým sa to nie je ono, ako keď sa stretnete so živými ľuďmi niekde v peknom prostredí. A poďme teraz trošku sa pozastaviť pri tom IT. A čo vy ako organizácia potrebujete alebo čo používate?
Máme veľa webov, to je ako keby aj veľa domén. To je taká možno primárna časť alebo primárna strana, ktorú vidí ten používateľ alebo človek, ktorý nás vníma nejako zvonku. Samozrejme tie sociálne siete, Facebook, Instagram, LinkedIn využívame na komunikáciu našich aktivít. Samozrejme snažíme sa to segmentovať, aby pre každú tú cieľovú skupinu tá komunikácia bola trošku iná. A z takých bežných vecí máme cloudové služby, využívame e-mailové produkty od Microsoftu, keďže sú pre neziskový sektor vlastne zdarma, a aj nejaké serverové riešenia. Ale máme aj vlastne nejaké také komplikovanejšie systémy, ktoré potrebujeme pre našu prácu. Máme taký interný systém na sledovanie objednávok, faktúr, platieb a tak ďalej. Čiže taký ako keby pre ekonomické riadenie podniku, účtovníctvo samozrejme. A pre grantovanie, ako som spomínal, vlastne máme tých grantov vyše 1000 a to by sa nedalo už ako keby niekde v Exceli si evidovať, že kto kde má, kedy má splatnosť a akú má záverečnú správu. Tak máme vlastne pre nás vyvinutý taký systém Darca.sk, kde vlastne prebieha celý ten proces grantovania od vyhlásenia grantového kola, kde je žiadosť o grant od tej organizácie, a hodnotenie, vlastne generovanie zmluvy a až po vlastne záverečnú správu, kde tu vlastne ten grantista tú záverečnú správu vkladá tam a nám to potom vlastne generuje príkazy na úhradu a generuje nám to rôzne reporty, ktoré štát vyžaduje buď pre správnu radu alebo report pre vestník, oznámenie o použití 2%, čiže aj takéto ako keby dokumenty. No, je to taký, nie že nami nakodovaný, ale nami vymyslený systém, ktorý nám vlastne externá firma naprogramovala aj spravovala. Už ale teraz sme vo vývoji Darcu 2.0, tak veríme, že už to bude ešte lepšie. A ktorý web alebo služba je teda pre vás taký, že najnáročnejšie? No určite tento Darca. Do toho aj veľa ročne investujeme do nejakých oprav, do údržby, do každoročných nejakých updateov. A je to aj najkomplikovanejšie. Všetky tie weby to beží na tých bežných WordPressových formátoch, šablónach, čiže tam sú nejaké malé úpravy, ale tento Darca je pre nás taký ako keby najdôležitejší systém, s ktorým do styku prichádzajú vlastne externí užívateľia, nielen my sami. Preto je dôležité, aby aj ten užívateľský zážitok bol v určitej miere ako keby prívetivý. S tým aktuálnym systémom sa nedá veľmi akože do tejto miery pracovať, ale a v tom novom už to bude ešte o mnoho pohodlnejšie. To plánujeme vlastne 2023 spustiť v januári. Okrem toho, čo vás čaká teda v najbližšej budúcnosti? Čaká nás, dúfam, že teraz trošku oddychu cez leto, lebo to obdobie bolo veľmi náročné. Ono to paradoxne, keď sa prešlo do online, neubudlo z tej práce veľmi. Ale snažili sme sa tú pridanú hodnotu ešte väčšiu vlastne pridať tým našim partnerom, čiže tých eventov bolo možno aj trošku viac, ako by bolo, keď by sme boli len v offline. Ale naozaj snažíme sa to nejakým spôsobom takto posúvať. Máme v septembri Viabonu Slovakia, to je odovzdávanie cien zodpovedným firmám za zodpovedné podnikanie, filantropiu. Potom máme rôzne aktivity, ktoré sa týkajú vzdelávania. Bude nám končiť ten akcelerátor spomínaný, kde budeme mať nejaké vyhodnotenie s firmami. Budeme mať CSR Summit, ktoré je jedno vlastne z podujatí, ktoré nám tá vlastne korona paradoxne umožnila priniesť o mnoho väčšiemu počtu ľudí. Čiže na ten sa pripojilo minulý rok vyše cez 1000 divákov a mali sme v každom momente vyše 600 účastníkov, ktorí to pozerali. Umožnilo nám to vlastne dať to zdarma, takže ten impact toho je celkom dobrý. Čiže takéto my tie eventy máme viac menej každý mesiac niečo. A už potom od nového roku opäť pripravujeme tie ďalšie podujatia, ktoré sa robia. Aj naše mesto, vlastne to dobrovoľnícke podujatie, na ktorom aj participujete. Takže je to taký, ako keby počas toho roka veľká taká pracovná záťaž pre tých kolegov, ktorí tu majú na starosti a vlastne aj pre nás všetkých. Pán Kiša, ďakujem veľmi pekne, že ste si našli čas a pošerovali teda všetky tieto vaše zaujímavé informácie. A ja vám želám, aby sa vám darilo a s vami sa vidíme zase niekedy na budúce. Ďakujem vám pekne za pozvanie. Dovidenia.